Takže zdravím, vítam vás u posledného videa z Spriterity. Je tu so mnou ešte aj toto kolega Pomatenec. No takže končím, už sa sem v živote nevrátim. Je to z dôvodu toho, že jeden hráč si proste vybral na hovno charakter a nevie to predýchať. No čo k tomu inému poviem. No a ešte som chcel predtým, že dám tieto veci, ktoré tu vidíte, vám ich ukážem podrobne. Vymeniť za buď to paysafeky, iný metin, SMS-ky, všelijaké kraviny, proste na čom sa dohodneme. Pomáte, ak chceš niečo povedať, môžeš. Takže, no veď. Ja neviem, začneme od vecí. Kostým, hej, stolomel 25. Temný kostým PvP. Meč, roztočený ľadový. Zajačí kostým. Ostšík temnoty. Meč temnoty. Meč kráľa. Pancier kráľa. Ľadový pancier. Meč kráľa. Ľadový luk. Unikorn. Prilova krve. Krumpač plus 4. Pancier temnoty. Smaragdové boty plus 3 PvP. Smaragdový náhrdelník plus 3 PvP, smaragdové náušnica plus 3 PvP, rubinové náušnica plus 3, zlatý náhrdelník plus 3, krížový štít plus 3, zlatá náušnica plus 3, smaragdový náramok plus 3, rubinové náramok plus 3, zlaté boty plus 3, krížový štít plus 3, helma z rohy plus 2, titánsky plus 3, rubinový náramok plus 3, helma z rohy plus 3, uši ružové na ženy sloma 25, helma magická sloma 25. Tu ešte je nejaký temný, roztočený. Tu máme PvP prílohy. Tu máme 10,2 kazačarok plus okolo 10, niečoka požehov. Tuto máme krokodílka, ledového fenixa, leoparda. PvM aj PvP, ne? Tu mám 54 útokov dračieho boha, nejaké obrany, ZP. Kameň vylepšovaní, kusky kameňa a to sú kamene plus 6, hej, všetko sú plus 6. Takže toto všetko, čo som povedal, že nejaké veci kameňa a podobne. No dobre. Proste ale nechápem tomu úplne. Jaj, je to hruza. Jaj. Pomatenec. No, je to tady napíšu všechno a jsem rád, že jsi poznal na tady tyhle napíšu. Hodně štěstí a úspěchu. Díky. No však ešte uvidíme. Z tej veci možno nejaké rozdám, uvidíme. Ale však, ak bude ma niekto záujem, tak mi napíšte určite a dohodneme sa. Dobre, to je všetko, tak sa majte a čus.